Čaute, toto som ja, Tommy, a toto je môj ďalší vlog. Dnešný vlog bude o tom, čo si myslím, čo sú to challenge. Challenge. No, zle som sa vyjadril. Dobre, začneme znovu. Čaute, ja som Tommy a toto je môj nový vlog, myslím si, že 6. Teraz budem o tom hovoriť, že čo si myslím, čo sú tie challenge, no, bohom, a čo si myslím, že čo budem robiť na tých challengeoch. Alebo budem aj tie robiť. Proste hocičo, čo je challenge, spravím. No, teraz som bol trošku ticho, nehocičo spravím, čo je trošku vtipné a má nejakú pointu. Hocičo z prostosti nespravím, takže bude to tak fungovať, že keď budem mať na to chuť a budem tu mať niekoho, s kým si spravím video, challenge, tak zapíšeme si do internetu, čo bude do Google alebo do YouTube, čo je prvé, čo nám vyhodí. Podľa mňa Ice Bucket Challenge nám vyhodí ako prvé, ale to si nespravím, to som už spravil raz. Nebolo to také dobré, takže spravíme, čo nám prvé vyhodí, hoci čo to môže byť. Dobre, zatiaľ toľko to, ahojte, ja počkať ešte ne, no, no toto som chcel, že vlogy budú krátke. Teraz som akurát zapol počítač, idem si niečo natočiť. No a furt mi odpisujú na Messengeri, furt. Dobre, to bolo veľmi dlhé, nevadí. No, keď chcete niečo, kľudne mi napíšte na e-mailovú adresu tommy.balog.ftb@gmail.com alebo napíšte komentár na hoci ktoré video. Môžete aj na toto. Dobre, čaute!